Smolník je špecifický tým, že je to bývalé kráľovské mesto, ktoré má honor kráľovského mesta dnešného dňa a je to staré banické mesto a vlastne je špecifické, je tou razovitosťou krajiny. Jednoducho ten horský beh Smolník sem patrí, lebo má to svoje aj čaro, aj športovci si prídu na svoje, aj vyznavači prírody. Je tu stále taká skvelá atmosféra a mňa stále udivuje, že tých Smolničanov to úplne že baví. Baví ich to nám pomáhať tejto veci, akoby horskému behu Smolník, že to vnímajú ako niečo, čo je ich. Idú na tú občerstvovačku, urobia tam takú tú extra pridanú hodnotu, donesú tam domácu slaninu a ja neviem čo všetko, hej, že vlastne naozaj toto je to, čo my keď vidíme, že ako ich to baví, tak nás to baví dvojnásobne. Príroda okolí Smolníka je nádherná, je málo objavená ľuďmi z Košíc alebo z tých veľkých miest, pretože celá táto lokalita je trošku možno mimo nejakého ťahu hlavného. A toto je aj dôvod, prečo sa snažíme týmito pretekmi tých ľudí sem dotiahnuť, ukázať im, že aj tu je tá príroda pekná a stojí za to ísť hore na tie hrebenie, na tie kopce a rozhliadnúť sa tam. Mne sa ten hrebeň Volovských vrchov strašne páči, pretože z neho vidno na každú stranu. Či je to Maďarsko, alebo sú to Tatry, ten sever, tak ten výhľad tam stále je. A tým je tá trať Volovských vrchov ako taká, si myslím, príznačná. To okolie je tu krásne, parádne možnosti na behanie. A tá trať myslím, že je veľmi dobre postavená, že bežcov zavedie na tie najkrajšie miesta, najväčšie kopce, takže je to super. Boli sme tu už spoločne pred 2 rokmi, ktorí sme bežali obaja dlhú trať, to sa mi páčilo a teraz vlastne tým, že mám menej nabehané, tak som sa prihlásila radšej na tú kratšiu a páčilo sa mi to rovnako, boli tam striedania kopce a zbiehania, ktoré mám veľmi rada, takže som si to užívala. Tá atmosféra je tu úžasná, sú tu super ľudia a určite sa tu ďalší rok vráti. Stretávajú sa tu ľudia, prichádzajú tu ľudia v stovkách a to je veľmi dôležité, aby sme vracali ľudí späť na historicky dôležité miesta. Just can't get enough, guy. Just always so.